Slováci sú družný národ, sú radi spolu a majú silný zmysel pre rodinu. Nádej na úspešnú budúcnosť Slovenska stojí práve na zdravých, fungujúcich rodinách. Preto si rodiny od štátu a od spoločnosti vo všetkých prvkových fungovania zaslúžia pozornosť a podporu. Silný zmysel pre rodinu je jednou zo základných hodnôt našej tradície. Môžete sa spoľahnúť, že ako prezident republiky budem túto tradíciu chrániť a rozvíjať.